Púšťame všetci spolu, zoberieme ku postoje. Tak opravdu dostali sa, na jasličku pozrime sa. Je zďaleko krásne, rádi, vystierok na ručku nehod. Hráčky nemá, chudobné, na srdiečku nás zohrie. Keď idete, poklaknite, očka nemi pozdvihnite, rúčky zbožne poskladáte, modlitbičky oddávajte. Za to všetko naštívenie, pýtajte si požehnanie. Rozprávať než vám chceme, potom ako v Betleheme prišlo na svet malo dieťa, náš spasiteľ a Pán sveta. Celý život sa snažím odhaliť, z čoho sa dá to zlato vyrobiť. Zlato je vzácne, zlato je žiarivé, celé tie dni veruby neboli márnivé. Zlato je zlé, robia to svoje. História távi o tom svoje. História, páni, to je krásna veda. Naša minulosť, hrdosť, tu študovať. História je nudná, to je len rozprávka. Za to hudba, priatelia, ako Milenka. Nevíri zlosť a nerobí rozbroje, ale lieti dušu a srdce vám zvedí. Všetci máte pravdu, králi, mudrci nesmierni. Avšak ja pravdu vidím, keď hľadím na hviezdy. Hviezdy vedia minulosť, aj budúcnosť ukázať, hviezdy vedia všetky nám, čo dovládať. Hviezdy, to sú len žlté makule, čuča na ne, to mi nič nebude. Priatelia, pozrite, na nebi žiari hviezda. No čo je teda výskumník, ten sa nezdá. Priatelia, vážne, pozrite, padá hviezda, vidím chvostu žiarenie. A môj veru, že padá, či to nebude znamenie? História vraví, kedysi dávno bola napísaná proroku táto veta, že padajúca hviezda označí miesto, kde sa narodil Spasiteľ sveta. Spasiteľ sveta, bratkovia, to už je iná pesnička. Poďme ho navštíviť, vyčariť úsmev na líčku. Veru, že poďme, ale na prázdnovary sa patrí, nech si nás obľúbi, priniesme mu dary. Žal hor sa vpred, hviezda nepočká. Už chcem vidieť, ako mu na svet žiaria očka. A ty sa čo nevíbeš, čo tam čučíš? Ty sa tam v tom zlate musíš vrtať? Gašpar, Melikar, Baltazár, teda blázni starí, čo sa nechajú pošialiť hlúpými hviezdami. Ja tu mám dôležitý výskum, na ten upieram svoju. Tyže máš dôležitý výskum? Ty si len starý chamtivý chrúň. Na ničom ti nezáleží, máš len to zlato, no keď sa uberieš, bude ti platné ako blato. Jaže som chamtivý, jaže som chrúň, omyl drahý. Treba byť rozumný, nepremárniť príležitosť vraví. Ako keď muž pracuje v nedelu a za to kúpi žene prsteň a matka namiesto dieťaťu venuje sa poličku. Veď to je normálne od viery odchýliť sa trošičku, aby sme si ten život trochu uľahčili. Veď je ťažký predsa. Veď nie je na to, keď máš niečo v žalúdku a keď si mekým usteliš. Ako spínať ruky v kostole, no není zle, ale úprimne, z toho sa nenaješ. Tyže si mudrc? Hlúpi si, brucho máš za Boha. Veľa vás je aj tu, blízko nás, no na čo ste? Nechaj svoje pekné pôvky praskosté. Raz sa uvedomíš, lež neskoro. Poďme do vratkovia. Zaticha za noci vyzváňa znova hlas. Zobúdza lásky cit, čo drieme desí v nás. Prišli sme do chrámu, prišli sme v nádeji, že nám tu Ježiško pokoj, mier, nadejí. Nad Betlemom jasná žiara, staňte hore pastieri. Anjel Boží zjavuje sa, čakajme, kam zamieri. Stávajte, pastieri, berte sa hor. Aká to novina, dajte pozor. Aké to zázraky javia sa na nebi. Nikdy som nevidel, jak som starý. Na nebi vysokom také žiary. Len sa ma nebojte, pastuškovia, prichádzam k vám ako anjel slova, aby som vám zvestil, že sa vám narodil Mesiáš v Betleme Ježiš malý, ktorého
vienočkách položený. Páni moji továriši, dnešný deň poviem vám, no dnes to bol. Ovca sa mi do plota zapliesnila, za ovca sa mi vytiahnuť nemohol. To je nič, keď som išiel s krávkami cez potok, moc sa zlomil, bol prehnitý. Celý deň som ho opravoval, no našťastie mi pomohol furman z dediny. No a čo ty, bratku? Vidím, že máš zadok celý ufúľaný a si odriny. Čo si ty tu na salaši? Co tie hodiny robil? Premýšľal a vyhútal, čo môžeš zrobiť dnes, nechaj na zajtra a spravia to iní. Hej, Veru, chytrý si ty na moju Veru, len ako si dneska niektorý v toho večeru. A Dunča, kde máš? Ešte nehráme. Viem ja, tak kde leží v tráve. Aspoň toho si mohol strážiť. To nie je veľa roboty. Choďte ho pohľadať, ja budem rozmýšľať dovtedy. Pastieri, počkajte trošičku, ak chvíľa dovolí. Bratku, šaliem ja, hviezda k nám hovorí. Vedzte, že na Zareckej maštali Spasiteľ sa narodí. Poďte, buďte mu ho To je zaťať. udalosť pre kráľov a vodcov. A my tvoj ponoku prijímame do čťov. Poďme, zobuďme tu Holeňoka. Pôjde s nami, aspoň dobrú vedu robiť. Stávaj ty okrúhliak, spasiteľ sveta sa narodil. Čože spasiteľ sveta, kto vám čo porobil? Hviezda nám to vravila, takú krásnu vec. Ja vám neverím ani slovo, ale vôbec. Aj keď neveríš, poď s nami, nech nepremeškáš. Lepšie mi bude, keď ma necháš. Lenivý si ako vieš, život ti uteká pred očami. Ja nie som lenivý, ty o tom nič nevieš. Že nie? Nie. Prečo by som mal robiť všetko ja? Na čo? Spravia to za mňa iní a najem sa rovnako. Na čo by som z rána chodil s vami do chrámu? Veď jeho múry tam ešte dlho ostanú. Ja si radšej pospím dobre. Ísť môžem v hociakej inej dobe. Na čo pomáhať chudobným? Starať sa, nebodaj pri oprave mosta. Takú ťažkú robotu nemienim dostať. Tomu sa radšej minúť. Keď sa vrátite, všetko mi poviete. Veru ti hovorím, tá posteľ ti bude hrobo. My teda ideme, maj sa tu s Bohom. Hviezdička betlenská, kde si, putujem cez hory, lesy, Ježiška hľadám. Poklady nenašli by ste, srdce len chudobné čisté, do jasiel vkladám, Herodes je veľký pán, nad svetom by chcel vládnuť sám. Rozčúlil sa práve, proroctvá mu nie sú známe. O svoj trón sa veľmi bojí, dieťatko sa zabiť strojí. Dieťatko spí sladko, stráž ho, ty Božia matko. My Ježiška si nedáme, do srdiečka ho schováme. Ježiško, príď ku nám, my ťa radi privítame. Taká zvláštna hviezda, to ide po nebeskej pláni. Aké znaky nesie tento čas bola? A nejde sama. Koho kroky to sem vedú? Veď to sú múdri králi z východu. Zdravíme ťa, Herodes, vládca týchto krajín. Putujeme tvojou zemou za zvláštnym znamením. Putujeme zďaleka do tvojho mesta, ale sme šťastní, veď už sa k cieľu tužná cesta. Vidím vaše znamenie, tu mám nad ním zúfalo, no nemám váš pum a posolstvo mi ukryté zostalo. Preto mám na vás prosbu trúfalu, snad sa nebudete hnevať. Môže mi radšej povedať, múdrci, čo mi hviezda nechce povedať. Hlas Spasiteľ sa narodí v Betleme, ktorého kráľom Židov zve. Kráľom Židov. Takže toto tá osudová hviezda povedá. Král, pod ktorými všetci máme zohnúť kolená. Možno osud chcel, aby sa narodil židovský spasiteľ. Ale pre moje šťastie som sa tu včas dozvedel. Miesto, kde leží ten nový král, nájdete
A hneď potom mi to povedať dôjdete. Chce sa mu pokloniť, zaiste. Ale vymyslel to isté. Chcem ho vidieť, to je pravda. Túto šancu premeškať by bola veľká strana. Mudrci odešli od teba, Herodes, z dobrej vôle. Keď čítam tvoju dušu a čo vidím, to ma bolí. Všemohúce nebo, čo sú to za čary? Hviezda, čo bola nemá, teraz ku mne vraví. Herodes, priznaj sa. Zlé veci si dúfal a týmto trom mudrcom hanebne si lúhal. Čo si to dovoluješ? Ja nie som žiaden klamár, jediné krivé slovo som nepovedal. Možno to by zamlčal. Nechal si pre seba. Ich do mojich vecí strkanosť netreba. Máš falošnú tvár a falošnú myseľ. Čo chceš s dieťaťom? Buď chlap a bielú myseľ. Zabiť ho chcem. To ja som král židovský. To ja riadím národ obrovský. Ja pred nikým nebudem sluhom. Ani pred dieťaťom, ani pred Bohom. Ty vrah, ty černokňažník, takého netvoreš nevidel nik. Malé dieťa neváhaš zavražiť, ona by tvojej márnosti nemohla ublížiť. Milíš sa, pravdu nemáš, totiž vrahom možno som. Avšak na tejto čiernej zemi som není najväčší netvorom. Áno, chcem zabiť cudzie dieťa, neznáme, ale čo tie matky, čo vražia svoje vlastné deti, vlastné, v hriechu a rozkoši splodí dieťa deva. A potom, pre zachovanie pohodlia ho rve zo svojho tela. Voláte, Herodes, ty zlosím z pekla, ale mnohí z vás sú horší ako ja. Herodes, Herodes, svoje hriechy skrývaš za iných, avšak zodpovedať sa za ne budeš ty sám jediný. Nepomôže ti počúvať zlého ducha, lebo na tom dieťati nespočinie tvoja ruka. To ti ja hovorím. Jozef, ustala som dnešnú. Neprejdem teraz. Poď, Mária, už si na mieste, nájdeme si prístrešok. Ako dlho som si už nepospala v kľude a v pohode. Poď, nájdeme si miesto v tejto hospode. To klope tam, my dvaja chudobní, čože vám dám, len noc vacha trmí. Prosíme si poníženie, stále keď sme prišli zeme. Ja neznám vás, prosíme, puste nás, to nemôže byť, veď zjebie nás byť. Podarovná je vaša reč, nie to miesta, chodte preč. To je zač tam muž s chorou manželkou. A to je klam, volajte súcit s ňou. Odplatu Boh dávam za to, isté nebo, keď je zlato. Čo z toho mám, veď Boh dal všetko vám. Viete, vidí rečičky vrieť, povedal som miesta niet. Či ste zas tu? Pre Boha maj srdce, pre žobrotu, pre srdce trpiace. Matka nosí nový život, zmilujte sa, čaká porod. To nie, on núdza nás ženie. A platí kto? Ja prácou splatím to. Do paru ma nie roboty, miesta nie pre žobroty. Nebuďte ma, Nechceme už prosiť, nezloste ma, len rážte poradiť, kde plesí na Boha jesto, neste dáke skromné miesto. He, máš tam, O jedna z mnohých rán, žobrač sieň chce, len pre božské srdce. nevyberá žobrácky host, pre vás bude maštal dosť. V Betleheme v maštalovčke narodil sa Ježiško, Mariánko, malá, odfotené srdiečko.
oči, iba chladné múry, pre dobytok sa tam asi zo dve fúry. Stáročí sme Ježiško na tvoj príchod čakali a teraz sme nechali narodiť ťa v maštali. Sláva Bohu na výsosti a spev sa krajom nesie, toľko ľuďom dobrej vôle radosť na plese. Sláva Bohu, spievame aj my radosne dnes. Privítajme Spasiteľa zbormi anielskými. Vítaj, milé Jezuliatko, vítaj v našom chráme. Modlitby a dobré skutky do daru ti dáme. Maličku, chráň nám, Ocka Maličku, keď takú moc veľkú máš, ochráň celý národ náš. Bratkovia, pozrite, Boží syn sa narodil na tejto zemi. Radujte sa a chválte tento deň, veď budete spasení. Chváľame sa, Pane, a nesieme ti dáť. Dávame ti zlato, tvoj majestátnu slávu. Kadidlo, tvoju božskú oslavu. A mieru, ktorou pomážeme tvoju kráľovskú hlavu. Poďte. Maštálka je ožiarená svetlom svätej noci, oslavovať všetkých volá zázrak Božej moci. Anjeli už pozdravili Boha v ľudskom tele a keď sa mu poklonili, spievali veselo. Pastieri ho obklopili, pri jasličkách stáli, Pánovi sa poklonili, s darmi traja králi. Čo by sme my jemu dali? Nič nemáme a sme mali. Za to však úprimne tížko mu povieme. Ježiško, veď nás, vždy za tebou pôjdeme. Dieťatko v Betleme, Ježiško maličký, za tebou ideme, čuj naše prosbičky. Daj nám zdravia síly, do učenia chutí, srdce rodičov, nech sa nezarmúti. Zošli požehnanie i do nášho domu, by sme pomôcť mohli v biede hocikomu. Daj nám, Jezuliatko, nemáme čo treba, chlebíka do školy i šaty na seba. Nech nám láska tvoja do staroby svieti, ach, vyslíš, Ježiško, prosby malých detí. Mesto spí už do tmy súlené, za ním v biednej maštali na tme leží dieťa, dýcha dnes prvýkrát. Malý kúčik lásky veľkej z devy klíči
Boha požehnanie. Pomôže vám ho Pán Boh šťastlivo prežiť, lepšieho sa dožiť, hojnejšie, pokojnejšie, v záhrade úrodnejšie, v domácnosti svornosť, u ľudí priaznivosť, od Boha lásku a milosť. V stodole zbožia na pôjde klobások, slaniny i šatstva v truhlici a peniaze v pokladnici. To ja vám vyšujem v tomto časnom živote a potom po všetkej tej častej dobrote. Slávu nebeskú a korunu anielskú. Pane, ktorý si na nebi, zachovaj všetkým deťom malým. Nech ako cesto na chlebík im rastú v teple pod rukami. Podaruj deťom otecka na každý deň, nie iba včera. Bez otecka je ovečka zatolaná a bez pastiera. Zachovaj nám ich obidvoch, veď dve ruky od teba máme. Dve ručky deťom stvoril Boh, pre otecka jednu, druhú máme.
Nepoznám cestu a ani to žiaľ. Tam, kde veriaci zídu sa k večeri, tam sú dnes jasle, tam je dnes on. Tam vo sviatosti, tam ho dostaneš, tam je dnes Ježiškov trón. Jasličkám by som aj rád bežal, nepoznám cestu a ani to žiaľ. Tam, kde chudobní, trpiaci, väznení, tam sú dnes jasle, tam je dnes on. Tam ho vyhľadaj, tam sa mu oddaj, tam je dnes Ježiškov trón. Sa ráno zobudíš so želaním milovať Boha a v ňom bratov, v ten deň sú Vianoce. Keď v sebe spozoruješ vnútornú pohnutku, podať ruku tomu, kto ťa urazil, toto sú Vianoce. Keď v kostole, doma alebo na pracovisku cítiš nutnosť zamyslieť sa nad tým, ako sa chováš k Bohu, k rodine, k druhým, ten okamih, to sú Vianoce. Keď sa stretneš s človekom, ktorý potrebuje pomoc a ty mu pomôžeš, v tej chvíli sú Vianoce. Keď začneš slúžiť tomu, kto nikoho nemá, komu zlyháva hlas a už nemá silu, tie hodiny sú Vianoce. Keď vychovávaš svoje deti, aby sa zriekli zbytočných a drahých hračiek, aby ste mohli pomôcť tomu, kto je v núdzi, ten postoj, to sú Vianoce. Keď si ochotný darovať seba Pánovi, ktorý trpí v ľuďoch chudobných, opustených, chorých, potom jasej radosťou žiješ Vianoce. Boh ťa neustále pozýva prísť tu, oltáru, aspoň raz v týždni, aby ti dal svoje požehnanie do celého týždňa, ponúka ti prežiť Vianoce a radosť. Záleží len na tebe, či chceš skutočne prežívať tie skutočné, ozajstné Vianoce. Odpál si aj ty od Ježiša svoje srdce a Vianoce môžeš prežívať každý deň.